rovnaké buď uctenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slávu. modlíme sa. Pane Ježišu, voznešené oltárnej sviatosti, zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Raz ťa tu pozdravujeme, nebeská kráľovná, patronka zeme. Od Boha si zvolená, svetou Annou zrodená, prekrásne meno máš, Panna Mária, nebeská kráľovná, buď vždy pozdravená, pros za nás, za hriešných, u svojho Syna. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, máme dnes spomienku Najsvätejšieho mena Mária. Svätú omšu obetujem za zosnulého Františka a Máriu Karlíkových, ich rodičov a reholné sestry Anastáziu a Magdalénu. Samozrejme všetkým Máriám, ktoré máme tu prítomné, a takisto aj cez sociálne siete
prajem všetko najlepšie, veľa Božieho požehnania a ďakujem za pomoc, ktorú farnosti poskytujete. A teda nech nám Pán dá pokoj, radosť, šťastie a zdravie, pretože vidíme, že aj to je hodnota, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá. Chvíľke ticha, pozrime sa na seba a úprimne oľutujme hriechy, ktorými sme Pána zarmútili. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci Bože, prosíme ťa, dopraj, aby preblahoslavená Panna Mária sprostredkovala dobrodenia Tvojho milosrdenstva všetkým, čo oslavujú jej slávne meno. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, poznanie nadúva, kým láska buduje. Ak si niekto myslí, že niečo vie, ešte to nevie tak, ako by mal vedieť. Ale ak niekto miluje Boha, toho Boh pozná. O jedení sa obetovaného modlám teda vieme, že na svete nie je nejakej modly a nejakého Boha, iba jeden. Lebo aj keď sú takí, čo sa nazývajú bohmi, či už na nebi, alebo na zemi, ako je veľa bohov a veľa pánov, my máme iba jedného Boha, Otca, od ktorého je všetko, a my sme pre Neho, a jedného Pána Ježiša Krista, skrze ktorého je všetko, aj my sme skrze Neho. Lenže nie všetci majú poznanie. Niektorí sú ešte teraz takí zvyknutí na modly, že jedia mäso, ako by bolo naozaj obetované modlám, a ich svedomie sa poškvrňuje, lebo je slabé. Lebo keď niekto uvidí toho, čo má poznanie, stolovať v pohanskom chráme, neposmelí sa jeho svedomie, pretože je slabé, aby jedol mäso obetované modlám. A slabý zahynie pre tvoje poznanie, brat, za ktorého zomrel Kristus. Keď takto hrešíte proti bratom a zraňujete ich slabé svedomie, hrešíte proti Kristovi. Preto ak jedlo pohoršuje môjho brata, nebudem nikdy jesť mäso, aby som nepohoršil svojho brata. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti, veď ma, Pane,
po ceste k večnosti. Pane, Ty ma skúmaš a vieš o mne všetko. Ty vieš, či sedím a či stojím. Už zďaleka vnímaš moje myšlienky, či kráčam a či odpočívam, Ty ma sleduješ. A všetky moje cesty sú Ti známe. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Veď Ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote mojej matky. Chválim ťa, Pane, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky Tvoje diela sú hodní obdivu. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Skúmaj ma, Bože, a poznaj moje srdce. Skúmaj ma a všímaj si moje cesty. Pozri, či nejdem blúdnou cestou a veď ma po ceste k večnosti. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Aleluja, aleluja, aleluja. Keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás dosahuje dokonalosť. Aleluja, aleluja, aleluja. Pána s vami I s duchom Tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov, robte dobre tým, čo vás nenávidia, žehnajte tým, čo vás preklínajú a modlite sa za tých, čo vás otupujú. Tomu, kto ťa odrie polici, nadstavaj druhé, a tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj, a ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Ak milujete tých, ktorí vás milujú, akože máte zásluhu, veď aj hriešnici milujú tých, čo ich milujú. Ak robíte dobre tým, čo vám robia dobre, akože máte zásluhu, veď to isté robia aj hriešnici. A ak požičiavate tým, od ktorých to dúfate dostať naspäť, akože máte zásluhu, veď aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby dostali naspäť to isté. Ale milujte svojich nepriateľov, dobre robte, požičiavajte a nič za to nečakajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho, lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Dávajte a dajú vám. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú, vrchovatú vám dajú do lona, lebo akou mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.
Takže, ktorý človek podľa vás má potenciálne, čiže možnostne, možno najviac nepriateľov? Tu je vedľa. Panna Mária. Koľko je hriešníkov? Každý človek v podstate okrem nej. Môžeme povedať, a pár výnimiek pácha hriech. Ježiš Kristus, jej syn, zomiera na kríži a trpí teda tie 3 roky alebo 33 rokov, aby nás ospravedlnil. Každý náš hriech je bolesť pre neho. Čiže ona, jeho matka, ktorá vidí tieto jeho bolesti, môže byť napálená na každého jedného z nás. A môže byť nazúrená a dopriať nám, teda, syn môj, daj im, ako ich pouč a potrestaj a neviem čo, nech už konečne prestanú páchať hriechy. No, vidíme, že to že Panna Mária tak nekoná. Že naozaj milujte svojich nepriateľov. Dobre robte tým, čo vás návidia. Žehnajte tým, čo vás preklínajú. Modlite sa za tých, čo vás potupujú. A mohli by sme to evanjelium teraz opakovať, ale nejde o to. Ide o to, že ona naozaj toto robí. Že ona nás miluje. My sa k nej utiekame ako k našej matke. Utiekame sa pod jej ochranný plášť. Prosíme ju o pomoc na jednej strane. A na druhej zase, keď sa dostaneme do pokušenia, ani nám možno nepríde na myseľ. A my sa pustíme tou cestou hriechu, cestou urážky a bolesti a smrti Ježiša na kríži. Bratia a sestry, takže ak máme nejakých, ktorí nám robia zle, čo je celkom možné, lebo žijeme na tomto svete, skúsme pamätať viacej na Máriu. Skúsme pamätať viacej na jej veľkorysosť, na jej lásku, na jej dobrotivosť. Na to, že ona spolu so svojím synom nám chce odpúšťať a ešte navyše posilňovať, aby sme dokázali postupne byť lepší. Len si zoberme každého jedného z nás, predsa len čo chodíme do kostola, modlíme sa, pristupujeme ku sviatostiam, kvapka po kvapke predsa len sa meníme, stávame sa citlivejšími na to, čo je Božie a sa nám darí tak, ako si, aj keď možno veľmi nebadane a pomaly, stávať sa lepšími. Boli by sme sa možno stali lepšími, aj keby hrmeli nad nami blesky Božieho hnevu. A po každom nejakom ťažkom hriechu hneď padol by človek mŕtvý, že by sme sa zo strachu nejak pracovali na sebe. Ale takto predsa len je to také priateľnejšie, že je s nami trpezlivá aj teda Ježiš a Mária a ukazujú nám lásky a postupne dozrievame k svetosti, postupne dozrievame k tomu, že sme lepší. Takže skúsme na to pamätať. Určite ona má najviac dôvodov, aby sa na nás hnevala, aby vyprosovala od syna nie dobro, ale zlo, ale ona je láskavá matka. A tak jej ďakujeme za to a prosíme Pannu Máriu, aby sme si vedeli v tejto veľmi ťažkej otázke odpustenia, povzbudenia, zmeny, práce na sebe, aby sme dokázali urobiť krok dopredu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Bratia a sestry, dnes pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu vrúcne uctievame jej meno. Zjednoťme svoje srdcia i mysle v nábožnej radosti a vrúcne sa modlíme. Pane, daj, aby kňazi a reholníci boli veriacim príkladom úcte k Panne Márii. Prosíme ťa, vyslíš nás. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie ochraňuj pútnikov na pútnických miestach po celom svete.
Prosíme ťa, vyslíš nás. Zjednoť rozdelených kresťanov východu i západu, ktorí rovnako vzývajú sväté meno Mária pri spoločnom slávení Eucharistie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prevádzaj nás pri plnení náboženských povinností a buď nám oporou úsilí o čistotu života podľa príkladu Panny Márie, svätyne Ducha Svätého. Prosíme ťa, vyslíš nás. Požehnávaj všetkých synov a dcéry cirkvi, ktorí vzývajú slávne meno Mária. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prijmi našich zomrelých, Františka, Máriu, ich rodičov, reholné sestry Anastáziu a Magdalénu do spoločenstva večnej lásky a blaženosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, tvoja matka sa v nebi prihovára za nás. Prosíme ťa na jej orodovanie, vypočuj naše prosby a obdaruj nás všetkými dobrami, ktoré potrebujeme na ceste do domu Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Príjmi, Pane, obetu, pohliadni na nás. Táto naša obeta v jedno spája nás. Nech tvoja omša je naša omša, Pane, tvoj život, nech je náš život. Nech tvoja omša je naša omša, Pane, tvoj život, nech je náš život. Čo všetko prinášame Stvoriteľu náš, aj hľa našu prázdnotu, príjmi, Pane náš. Nech tvoja omša je naša omša, Pane, tvoj život, nech je náš život. Nech tvoja omša je naša omša, Pane, tvoj život, nech je náš život. Nech tvoja omša je naša omša, Pane, tvoj život, nech je náš život. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, nech príhovor preblahoslavenej Márie, vždy Panny, sprevádza naše dary a nás, čo uctievame jej meno, nech urobí milými tvojej velebnosti, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné ohlasovať tvoju slávu, ktorá žiari zo všetkých tvojich svätých
a zvelebovať Tvoju lásku k nám, najmä pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu, slovami jej chválospevu. Lebo na celom tvorstve si prejavil svoju obdivuhodnú moc a všetky pokolenia si zahrnul svojou milosrdnou láskou, keď si zhliadol na svoju skromnú služobnicu a skrze ňu si nám dal pôvodcu našej spásy, svojho syna Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho klaňajú sa ti zástupy anielov a večne sa radujú pred tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď spoločne voláme na tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje z mŕtvych stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Viliamom, pomocným biskupom Petrom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou.
so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj naším dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímáš riechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímáš riechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímáš riechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Pane, vítaj, vítaj v mojom srdci. Túžim, tak veľmi túžim, stretnúť sa znovu s Tebou. Vítaj po dlhom čase, v tom čase blúdenia a úzkosti. Teraz si, Pane, prišiel a ja som tak rád, že si so mnou. Nechcem ťa už viac stratiť, nechcem ťa stratiť, chcem žiť s Tebou. Často som, Pane, padal, často som ťa opustil a často som zišiel z cesty a veľmi často som zablúdil, ale Ty si ma vždy našiel, Ty si ma zdvihol, Ty si sa zľutoval, Ty si mi odpustil. Vítaj, Pane, vítaj, vítaj v mojom srdci. Túžim, tak veľmi túžim, stretnúť sa znovu s Tebou. Vítaj po dlhom čase, v tom čase blúdenia a úzkosti. Teraz si so mnou prišiel a ja som tak rád, že si so mnou. Nechcem ťa už viac stratiť, nechcem ťa stratiť, chcem žiť s Tebou. Vítaj, milý Jezu Kriste, vítaj, Synu Panny čistej, vítaj, drahé Božie telo, čo za nás na kríži pnielo. Krv Kristova buď uctená, Ty si duši našich cenná. Pre naše sa leje zlosti, pre nesmiernej láskavosti. Zdravím ťa, Ty, chlieb anielský, pokrm dušiam, Ty nebeský. Prevelebná, vítaj, sviatosť, Ty si všetkých duší radosť. Modlitba duchovného svätého prijímania. Môj Ježiš, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa Ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k Tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po Tebe, ale keďže ťa teraz sviatostne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Objímam ťa, spájam sa celkom s Tebou, nedaj, aby som sa niekedy od Teba odlúčil.
Amen. Modlíme sa. Pane, daj, aby sme na orodovanie Bohorodičky Márie dosiahli milosť Tvojho požehnania a aby sme vo všetkých potrebách získali pomoc tej, ktorej sveté meno oslavujeme, skrze Krista nášho Pána. Amen. Takže ešte raz všetko najlepšie Máriám a teda nech vás Pán požehnáva cez tú, ktorej meno nosíte. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Slávne meno Márie v srdciach našich nech žije. Mária, Teba uši počujú, Teba ústa volajú. Mária, srdce plesá, raduje sa, žiada si ťa vždy chváliť, celým srdcom oslaviť. Mária, srdce plesá, raduje sa, žiada si ťa vždy chváliť, celým srdcom oslaviť. Mária.